Tak ma pýtaj, ja ti budem... No, ako sa voláte? Margita Garajová. A koľko máte rokov? 83 mi minulo už. A pamätáte si niečo z vojny? Pamätám, Viktorka. A vedeli by ste mi povedať? Viem, poviem ti dosť. Ako sme čakali, keď prišli Rusi, ako sme s Nemcami. Najprv sme boli s Nemcami, no, mali sme doma v izbe, po zemi ležali Nemci, my sme v jednej posteli 4 spali, bo sme mali taký, ja som mala vtedy 7 rokov som mala, 8. Hej, tak sme 4 v jednej posteli spali. Mirka, sestra, Justínka v jednom konci a ja s bratom, čo vlani zomrel v druhom konci. A Nemci po zemi spali a táto s mamou v druhej posteli. Tak sme zažili Nemcov, no. Ale u nás boli aspoň čestní Nemci, tí nám neprotivili, aj nám nebrali nič. A potom, keď prišli Rusi, to nám zobrali. Aj jalovicu, aj ovcu, kotnu, aj zbože našli, čo bolo v skalách skované, aj to našli. No, ale že Rusi boli málo. Jeden deň prišli ku večeru a potom na druhý deň tak bola taká trošku štrma verma, ale tu sa nebojovalo nič, nie. Tu v Rapči sa nebojovalo. No a tak, čiže Nemci boli lepší ako Rusi, určite. U nás boli Nemci dobrí, bo my sme mali čistých Nemcov, vieš, my sme mali šarže, poviem ti pravdu. Vtedy to boli také, šarža bola u nás a u susedov tam bola kuchyňa, tam kde Jano Šilin, tam bola kuchyňa nemecká. No a kde boli takí nazberanci, takí hociaky, no to tam aj divočili, hoci čo robili, no. A tí Rusi vám aj niečo akože robili zle, alebo takto? Nie, vtedy nie. Ako prišli, to nie. To len tak, čo im treba bolo stravu, no to pýtali si, no ale nám v Humne sme mali aj dielo, bo my sme mali také humno hore u mamy, tam, kde kuďaci bývajú, čo boli aj z hora vrata veľké, dvoje, aj z dola, tak tam si z hora prišli, stále prišli tí Rusi. Pootvárali, tie predné nehy zavreté, a tam tými si vošli a čakali, že im Nemci budú z tej strany, lebo Nemci utekli za vodu. Tak do obeda ešte. A išli taďatuna a henka, ako sú Bokoťaky. Tam bola ulica a tam boli aj lávky, ale prišla ráno taká veľká voda i tie lávky zobralo. Tak potom šli tak, voda bola taká do pasu, to ešte pamätám ako, a oni tak šli, jeden druhého sa držali, čo prešli. A jeden ostal, tak je tam na kamenci pochovaný, tam ho zastrelili. Hej, to som ani nevedela. No, tu na kamenci ako je, podľa... Prvej to tam bolo, tak sa chodilo, hej? No, podľa, ako je ten vrabuľa, čo bola tam. Tam bol taký chodník dolu a tam je aj zakopaný ten. To bol Nemec a ešte bolo napísané na križiku Alexander Hus, to pamätám ešte. Hej, vidíte, no. Hej. No a teraz sa tam normálne po ňom chodí, orie všetko. No. A vy ste tak videli, a tí Rusi, oni tú jalovicu a takto zabili pred vami? No áno. Ale to nebolo taká, že normálna zabíjačka, oni to prišli a nemilosrdne, či? Ale nie, no oni to na stravu to brali, no. Hej. Na stravu brali, no. Veď tak, že by boli na schvál zabíjali a nehali, to nie, že treba im bolo, tak zabili, zobrali, no. Bo boli hladní, vieš? Hej, ja viem. Platiť sa neplatilo, bo aj tak brali, no. A brali aj Nemci, brali tiež, no. Zbože brali, čo sa dalo, to tiež brali, čo treba bolo kone krmiť, treba bolo, jak nešaci na gruni chovať takého bujáka ku kravám. No tak ho došikovali spoza vody a tam u tých Šulinov ho zabili a tam bola kuchyňa i no, tam ho... Zvarili. Tak bolo. Aha. Ale Veronika si, hej? Viktória. No. Ale sme sa si nič nebali. My sme boli takí tiskami, my sme normálne honili po ceste, ako keby nič. No a strieľalo sa to, alebo takto niečo ste zažili? Vtedy nie. Ale kedysi ešte predtým v jeseni naši vozili hnoj tam na koňovi a išlo lietadlo a tak strelilo tu ako dajmu tých Šurinov, čo im obloky vybilo na mne, ale koň na kolena spadol, ale sa mu nič nestalo.
No a tam schodili buľu. Vieš, ako Bombu, letadla. deci, Bombu. hej. No. Tam bolo aj také prepadlisko. No. Ťažké časy, či? No ale pre nás to tedy nebolo ťažké. Ja Lebo oni boli Ste deti. boli deti, hej, No, hej. my sme boli deti, nám to nebolo. My sme ešte ten deň, keď už fronta šla, my sme normálne honili. No. A môj brat bol skrytý za vodou, Henka, u prísežňákov, aj tam v starom dome, Mariša, ty ešte pamätáš? Možno, že trošku. Tam hej. ako Ischerti, no tam v tom No, to aj mieste. viem, hej. No, tak potom pošli, keď vedeli, že ide byť fronta, tak pošli tam boli skovaní, pošli do Klína. No ale keď v tú istú noc námestovo tak bombardovali, čo námestovo horelo, vieš, a to tými katušami. A to som nevidela, nemôžem, že som to videla, alebo my sme spali v noci. Ale mama a táto to pozerali a mali sme tam jedného brata, tak potom mama ráno šla ešte s tým Milanom, čo už zomrel, pozrieť čo, no tam na mestove strašne vtedy zdivočilo, ohňom spalili strašne vtedy na mesto. Tak oni potom zase vrátili z toho Klína, ten môj brat, aj tam viacej bolo, a šli tak, to ešte hoci kedy spomínal, šli tak a Nemci čo prešli, oni sa chceli, že sa tu zastadia v tých grápach, že sa zastadia a že budú sa ako s Rusami byť. No ale keď ich bolo málo a Rusi ich obklúčili ísť na mestova, i stadiaľ, tak potom len utekali, kde ktoré mohol ten Nemec. Už nebola tu nejaká fronta, potom nebola už potom. No, tak. Aj Nemci vybrali, čo bolo, aj Švábku, aj všetko. Potom po vojne bolo ešte horšie, ako ve vojnu. Ešte vo vojnu, to poviem ti pravdu, Nemci také veľké chleby mali, fasovali, veľkánske chleby. A oni len ten meké jedli posledok a tie kôrky dávali koňom. No a môj táto potom povedal tak nie po našemu, že či by to nedali, že by sme to zjedli. Vieš? No tak nám potom hoci kedy aj chlieb dali celý. No. Hej, no, Tak to...